was a Porsche Road March. You've done one or two. Watch your streams coming over the sign. Dneska večer je tu nejaká vianočná promenáda a je to totálne psycho. Christmas Parade, alebo v preklade Vianočná promenáda, sa tu koná vždycky v decembri, chvíľu pred Vianocami. Ak sa pýtate, o čo ide, tak v podstate sa stretnú veľké skupiny ľudí, zgrúpia sa príslušníci rôznych komunít, národností, povolania, fanúšikovia rôznych filmov a seriálov, ja neviem, napríklad príslušníci polície, hasiči, Korejci, Číňania, Japonci, vojaci a všetko možno, čo vás napadne. Títo ľudia si potom nacvičili choreografiu a na ulici prezentujú svoju komunitu tak, ako môžete vidieť na videu. Rozhadzujú zadarmo drogy, juhu! Myslím si, že to je jedna z najlepších a asi aj najzaujímavejších vecí, čo tu v LA môžete vidieť. BMX fans, we have got all from the 80s, here's the blazer from the film Ride, and some totally rad BMX riders. It's the party program. It's so cool there. Because instead of Christmas party, now we're doing it now. Merry Anti-Christmas. Aha, Martin po 2 mesiacoch vytiahol kameru. Nie po 2. Druhýkrát v živote už zapína. Čo prosím? Už som ju mal pár razy zapnutú. Ty ma vieš len buzerovať stále, ty kurva. Prvýkrát ňou ide možno niečo natočiť. Ty ma nenávidíš. These guys are tough. You know, you can request an invasion of the
planning the big event. We're hanging out with you. Yes. The best place. Merry Christmas. We love you guys. You were my first crush ever, I have to say. Was I? And you feel seven. I always look back to the one when I got married to Abby Gilman. So thank you guys. As I got it on the video, What's up? Batman and the Joker. I knew you two doing business together. I knew it. Brothers. Keep your friends close. Keep your enemies close. Što? Ideme si kúpiť slovenskú večeru. You understand, right? Matej Kirt pri výbere alkoholického nápoju Ja pijem zvaného iba kolu. Coca-Cola. Dnes máme nádherný deň. Matej, povedz nám, čo dnes robíme. Dopijame túto fľašku, ktorú sme si kúpili a mysleli sme si, že ju budeme mať do samého konca. OK. Požrali sme sa zatiaľ iba dvakrát. OK. Je to smutné, ale je to tak. A to je všetko, čo nám k tomu celému dnešnému dňu povieš? Alkohol. No, dobre. Mohli by ste zobrať niečo na slané. Okay. Nevadí.
Uvidíme, či to dajú na môj ID. Predávajú na heroin. Alright, thank you. Večera je kúpená. No, takže nahrávka číslo 2 ukončí toto trápenie. Ukončujem toto trápenie. Ľudko, ja prajem vám pekný zvyšok večera. Dúfam, že sa vám naše video páčilo. Ak sa vám páčilo, dajte like. Niekde tam je. Ak sa vám nepáčilo, tak ho dajte aj tak. Ak to chcete náhodou šerovať, tak kľudne, nám je to úplne jedno. Majte sa.